Obdobie komunizmu býva vnímané rôzne a keďže väčšina z nás si túto dobu nepamätá, tak si ju priblížime úryvkom z filmu. A verili by ste, že odovzdávanie občianskych preukazov malo svoju predpísanú formu a bolo akousi slávnosťou? Človek sa tak stával plnohodnotným občanom socialistickej vlasti. Tento úryvok je síce v pôvodnom znení, ale nakoľko sú tu hostia zo zahraničia, pridali sme anglické titulky. Nech sa páči. Vítám vás, mládeži, pionýři, děvčata, chlapci, mezi námi, kteří již občanský průkaz máme. Tohle je významný den v životě každého občana. Noste svůj občanský průkaz svědomitě, ne v zadní kapse kalhot, jak se to často stává. Chraňte jej jako oko v hlavě, protože je to ten nejdůležitější dokument, který je vám naším socialistickým státem propůjčen a jeho znehodnocení se co? Trestá. Smrtí. Správně, trestá se. Měl jsem pocit, že se všichni policajti dívají právě na nás. Chtěl se mi zavolat. To ne já, to Popelka. Bylo mi jasný, že s těmahle budeme mít na pořádku Šien a Janko Kvíček. Vyhlásili nám těma svýma pohledama válku hned první den. Takže teď bacha, teď si všichni nalistujeme stránku 15. Stop, halo, zastavte to, prosím, zastavte to. Čo to znamená? Čo to má znamenať? Čo tu robíte? Tu nemáte čo robiť? My to tu máme rezervované. My tu máme dnes pionierskú schôdzku a pionieri tu budú mať svoje pionierské sľuby. Pionieri moji, kde ste? Poďte sem. Budovať a brániť socialistickú vlast vždy pripravený. Sľubujem pred svojimi druhmi. Že budem pracovať. Učiť sa a žiť. Podľa pionierských zákonov. Aby som bol dobrým občanom. Svojej milovanej vlasti. Československej socialistickej republiky. A svojim konaním chránil česť pionierskej organizácie a Socialistického zväzu mládeže. Tak, môj pionieri. A teraz tak, presne tak, ako sme to cvičili. Takže raz, dva, tri, štyri. Výborne. Čo to? Prečo?